Nie je to ani dodávka, ani osobné auto. Je to Peugeot Traveller, ktorý má byť spolu so súrodencami spojením sveta osobných aut a transportérov na dlhé trasy. Vďaka kompaktným rozmerom to má byť aj sen mnohých otcov rodín. Zisťovali sme, či je to skutočne tak a či sa dá do tohto typu auta zaľúbiť. Do rúk sa nám dostala naozaj luxusná verzia. Tento test je výnimočný tým, že ho začínam v druhom rade sedadiel a nie za volantom, ale povedal som si, ak sa sem neposadím na začiatku testu, tak už potom nie. Pretože práve Peugeot Traveller ma oslovil jazdnými vlastnosťami a tým, ako je šoférsky príťažlivý. A nebyť dlhej cesty na autosalón do Ženevy, tak by som sa sem dozadu ani neposadil, ale už som uznal, že treba občas niekoho pustiť za volant. A keď som tu sedel, tak som samozrejme už nadobudol aj nejaké poznatky z tejto najluxusnejšej verzie, ktorú sme mali v rámci Travelleru možnosť nejaký čas testovať. Ale nie je to náš dlhodobý test. Prečo sme si vybrali iný Traveller na test, to vám ukážeme v dnešnom teste. Zatiaľ niekoľko mojich postrehov. Konečne sú tu výklopné stolíky v takomto type auta, ktoré ma netlačia na kolená ako v tých bežných autách. Čiže už takýto stolík má aj nejaký zmysel. Pochopiteľne užili sme si tú najluxusnejšiu výbavu s panoramatickou strechou, s výduchmi kúrenia v strope, s ovládaním kúrenia špeciálne pre zadné sedadlá. To je fajn, ale keď hovorím o tepelnom komforte, tak je jedna vec, ktorú by som tu nechcel, a to kožený poťah sedadiel, pretože, neviem, mne sa na tom skrátka šmíka zadok a tie chladné rána, mali sme Traveller aj pri minus 25 stupňoch na test, tak doniesli sme si sem jednoducho vankušiky z domu, aby sa lepšie sedelo. Čiže jedna vec, ktorú tu nechcem, sú kožené poťahy sedadiel, nech vyzerajú akokoľvek luxusne. Na dlhej ceste do Ženevy mne osobne nechýbal priestor na nohy, mal som si ich kde vyložiť, prípadne som si túto mohol natiahnuť medzi predné sedadlá. Páčil sa mi výhľad zo zadu, pretože ja mám rád všetko pod kontrolou. Aj keby som sedel v kufri, musím vidieť na cestu, mať prehľad o tom, a to sa mi darilo práve aj z tejto pozície. A tiež aj na žalúdok nemám rád, ak som niekde utopený ako v niektorých dodávkach. Dobrý výhľad von, dokonca sem sa dá ruka položiť, ale čo s tou druhou? Keby tu boli ešte tie výklopné opierky, to by sa mi páčilo. Tieto sedadlá boli delené asymetricky, to znamená posúva sa dvojka, ale operadlá sú v podstate 3 nezávislé, takto sme si to trošku nahradili tou ako keby lakťovou opierkou. Relief zadných svetiel je jediným výstrelkom uhladenej zadnej časti karosérie, no a pochopiteľne prvorady je úžitok, aj vďaka posuvným dverám. Tie elektrické sú fajn, ale nám by stačili obyčajné. A určite by sme chceli verziu so zadnými dverami na oboch stranách, tie tu neboli objednané. Ešte vám ukážem, ako sa sedí v treťom rade a ako sa nastupuje. Možno by som prijal, keby auto tejto kategórie malo len jedno madlo na špeciálny režim nastupovania, tak to musíte toto sklopiť, ak chcete väčší priestor na nastupovanie, podať sedadlo, ale potom to nastupovanie je absolútne hladké, bezproblémové. No a v podstate, keď je človek vzadu, tak si to môže aj takto dopasovať potiahnutím. To sa mi zase páči, že odzadu je to ovládanie veľmi jednoduché. Alebo čo by som urobil ja, ak nevozíte vždy 7 alebo 8 cestujúcich, s tými sedadlami sa úžasne manipuluje, tak toho vyberiem von. A už potom aj to nastupovanie je tu absolútne pohodlné. Idem do najkrajnejšieho miesta, kde sú zase, čo sa týka šírky sedákov, 3 rovnaké miesta, operadlá sú nezávislé, ovládateľné. Páči sa mi pozícia lakťa. Dobre je, že tá ľavá noha sa napríklad dá takto trošku natiahnuť popri tých predných sedadlách. Čiže priestor je a hlavne aj máte miesto pod sedadlom na chodidlo. Pochopiteľne je toto stredný rázvor, existujú ešte aj dlhšie dodávky, ale podľa mňa sa tu dá obsedieť aj na dlhej ceste. V tomto treťom rade tu nemáme roletky vysúvacie, ale sú tu lampy na čítanie. A
A ešte jedna vec sa mi páči tejto posúvateľnej lavici. A to si dajte pozor, keď si budete vyberať do Travelera vždy ten tretí rad sedadiel. Totižto ako 5-miestne je to v základe, ale potom si objednávate, čo chcete vzadu. A vždy tam podľa mňa treba objednať koľajnice, aby sa s tým ľahko manipulovalo. Dokonca odtiaľto opäť si môžete posúvať ten rad pred vami, čo je dobré, čiže podľa toho si vytvoríte priestor po dohode s pasažiermi vpredu. No a sú tu v podstate aj nezávislé sklápateľné zadné sedadlá. A prečo je toto dobré, to vám ukážem o chvíľu. Toto mi pripomína časy, keď sme s chlapcami skúšali na angličákoch otvárať všetko, čo sa dalo. Čím viac otvárateľných častí, tým lepšie. A platí to asi aj v reálnom živote. Teraz vám ukážem jednu z vecí, ktorá sa mi páči na Traveleri, prečo ma oslovil. Otvárateľné okno 5 dverí. Má to svoju výhodu, ak potrebujete naložiť len jednoduchý nákup a už tu máte niečo, čo by sa vysypalo, alebo ste bližšie pri stene a tieto obrovské dvere by ste tam nemali kde otvoriť, lebo naozaj treba urobiť nejaký krok späť. Ďalšiu výhodu okna vám ukážem o chvíľu. Tie nákupy nespomínam náhodou. V podstate Traveler spolu aj so súrodencami má byť výnimočný tým, že existuje aj v super krátkom rázvore. Taký sme si objednali na dlhodobý test. S dĺžkou 4,6 metra sa viete v meste jednoducho pohybovať a stále máte napríklad 8-miestne auto. Áno, už otázna je veľkosť batožinového priestoru, ten bude dokonca ešte menší. Keď dáte v tomto strednom rázvore dozadu sedadlá, tak tu toho veľa neostáva. Potom sa to dá ešte takto pridať. Ale keďže my nejazdíme stále v 8, tak napríklad toto sedadlo si po koľajniciach môžem presunúť až dopredu. To je jedna zo zásadných výhod. Čiže už tu mám nejaký batožinový priestor a my to budeme mať v opačnom garde. Toto sedadlo si tu nechám a túto dvojku vyhodím von. V podstate viem to urobiť aj sám, nepotrebujem na to pomoc a manipulácia so sedadlami je v podstate jedna z tých vecí, ktoré Traveler posúvajú do úplne iného levelu, než to boli predchodcovia a než to má konkurencia. No a teraz ideme k tomu najdôležitejšiemu. Inak posuvné bočné dvere elektricky by som nechcel, ani sme si ich neobjednali. Namiesto toho sme si dali posuvné dvere na druhej strane, za to sa pripláca. No a čo budem robiť z tohto okna? Nebudem tu predávať rýchle občerstvenie, ale napríklad môžeme takto bezpečne, aby bol kameraman zafixovaný, fotiť alebo natáčať auto, ktoré ide za vami. Čiže preto to má byť auto Garage TV. A to nie je jediný dôvod, pretože je tu aj silný motor, automatická prevodovka, nízke ťažisko a kolesá v rohoch karosérie na novej podvozkovej platforme. Takto vyzerá ovládač 6-stupňovej automatickej prevodovky, dá sa povedať s klasickým meničom, ale s funkciou Quick Shift. Čiže takto to prepnem na drive, takto potom vždy na spiatočku. Dá sa na to zvyknúť, najmä to, že rukou zidem takto dole a už som si zvykol po pamäti. Možno prvý týždeň to bolo také komplikované. S týmto Travelerom mám najazdených už cez 10 000 km, čiže mám k tomu aj nejaké závery, poznatky. Napríklad, keď idem takto do kopca, aby mi hore nevypol štart stop, tak si ho tu vypnem. Je to dobré cez displej, dá sa to robiť veľmi rýchlo v tom menu. Veľmi dobre sa s tým robí. Tento ovládač ma dostal a dostala ma aj pozícia za volantom. Sedím pomerne nízko a stále mám dobrý výhľad z Traveleru von. Ten stĺpik je kolmejší, nie je taký masívny a hlavne toto je tu vykrojené, čiže chodcov pri odbočovaní, prekážky, toto vidím dobre a zrkadlá nie sú veľké, sú také, myslím si, že akurát. No a práve vychádzam na trať pretekov automobilov do vrchu na Ostrej lúke. Túto trať mám rád, občas si sem prídem tak z pasie zajazdiť, vychutnať auto a to môžem robiť aj s Travelerom, pretože mám najsilnejšiu motorizáciu, 2-litrový diesel, 180 koní, 6-stupňový automat. S tým automatom to takto krásne zatiahne, akurát ja by som možno už trošku skôr preradil na vyšší stupeň, lebo to má naozaj grandiózny krútiaci moment, no a už by som išiel cez povolené rýchlosti, keby to potiahnem. Čiže čo sa týka zrýchlenia a pasie za volantom, ten Traveler je super. Tu je tlačidlo, kedy si prepnem radenie na výsostne manuálne, teda napríklad tu pod volantom, aby som tomu mohol rozkazovať.
napríklad pri takejto jazde do vrchu. Ale paradoxne, viete, kde skôr používam to manuálne radenie pod volantom? Na diaľnici. Lebo tam je niekedy tá šeska pre tú elektroniku taká diskutabilná, že ide stúpanie a napriek obrovskému výkonu, ktorý ten motor má, tak hodí 5 na niektorých tých takých kopcoch. A ja by som to išiel na krútiaci moment na šesku, tak vtedy tomu rozkazujem, alebo jednoducho občas sa mi chce radiť pod volantom, tie pádla stoja, to sa mi páči a je to fajn. Ale celkovo tie jazdné vlastnosti, ktoré Traveler ponúka, sú spojením osobného auta a dodávky. V podstate sa za volantom cítim ako s nejakým crossoverom a je to aj to auto, s ktorým sa viem sám voziť, že mi to neprekáža, že mám niekde služobne vyraziť a preto si zoberiem Traveler. Teraz vychádzam na tú dlhú rovinku na ostrej lúke a oprem sa o krútiaci moment. No čo sa týka jazdných vlastností, je to jedna paráda. A vypínam manuálny režim radenia, aby som ukázal, prečo sme si objednali toto auto s automatom na dlhodobý test na výrobu do garáže. Keď točíme niekedy na okruhu alebo niekde z auta do auta, potrebujeme, aby tie reakcie boli rýchle, keď potrebujem zrýchliť. To znamená, nemôže to byť to dodávkové zrýchlenie, ten slimák. Potrebujeme aspoň 180 koní, aby sme tomu autu, ktoré natáčame, konkurovali, aby bolo vidieť, že aj to auto, ktoré natáčame, nejako ide. Môžem sa oprieť o podvozok, aj o výkon a hlavne, ďalšia vec, keď máte kameramana vzadu a budete manuálne radiť, tak vždy to spraví toto. Tu je Quick Shift technológia, ktorá vlastne bez toho takého prerušenia zaradí za ten 10 000 kilometrový test, môžem povedať tak akože jednoducho, že 8. To je 8 rastia chválu. Pochopiteľne po okreskách a taká cesta vyslovene na ekonomiku, tak to si viem užiť za takých 5,9, 6,7. Tieto spotreby sa dajú jazdiť, najmä ak ten diesel nenafúknete, že on si takto ľahko radí a že to turbo ho nezačne progresívne plniť. A teraz ešte nájdem, aby bolo všetko tak, ako má byť a stalo sa tak, ako sa stať má. Nájdem si nejaké kríženie náprav a vysvetlím vám, aký Traveler sme si to vlastne objednali. Ono v podstate s tým krížením náprav si robím žarty tak čiastočne, iba vám chcem ukázať, ako obyčajne používame naše filmárske dodávky. Chodíme aj po zlých cestách. Dodávky už štandardne majú dostatočne svetlú výšku podvozka na takéto cesty. Dokonca Traveler sa dá objednať aj so zvýšenou mláky bez problémov, ale občas potrebujeme nechať tomu autu nejaký priestor, ktoré natáčame a potrebujeme výjsť na trávu. Už Traveler v zime, ako ste videli na Space Tourery, má úžasnú trakčnú kontrolu, ale my sme si ho objednali s grip kontrolom, aby sme možno mali jednoduchšie takéto tieto výjazdy. Ale pozrite, ako funguje tá trakčná kontrola. Tak to si dám, aby som vystúpil na čisté. A povieme si teda, čo sme si to objednali. Koľko zábavy s takou prednokolkou. Takže najvyšší čas povedať si, aké je naše finále, ten finálny výber. Objednali sme si Traveler nie v tejto možno sympatickej a praktickej farbe, ale v tmavej modrej, tá má dokonca názov Imperial, je to Imperial modrá, je nemetalická. A prečo sme si ju objednali? Z jedného jediného dôvodu. Keď natáčame nejaké iné auto, to svetle by sa nám napríklad na slnku odrážalo. Čiže musíme byť čo najtmavší. Ideálna by bola čierna, ale to už zase to nie som schopný akceptovať. 2 liter Blue HDI, najsilnejší 6-stupňový automat, to je tá naša voľba, viete prečo. Trojmiestnú zadnú delenú lavicu sme si objednali túto koľajnicovú. Vyberateľné, teda otvárateľné zadné okno. Máme ťažné zariadenie, pretože občas potrebujeme ťahať aj pretekárske auto. Každé správne auto musí mať guľu. Kolesá budú čierne, oceľové zatiaľ. Čierne chceme preto, aby sa neodrážali v natáčanom aute. Budeme mať grip control. Aj na leto budeme mať tie celoročné pneumatiky. Teda v zime budú zimné, ale na leto celoročné presne kvôli takýmto blatám. Tam je to jednoducho lepšie. Teším sa už, kedy nám auto príde. Bude to dlhodobý test, ktorý budete robiť spolu s nami. Budete to môcť sledovať
a ja uvidím, aká je táto nová dodávka, pretože bola to pre mňa výzva a poviem tak trošku láska na prvý pohľad, alebo hlavne na prvé zajazdenie.